Čaute, vítame u nášho prvom vlogu. Hello, čaute, to je Marko. Dneska máme svoj prvý vlog a dneska ukážeme, jak sa stretneme na peneboarde. On jazdí, ja na tom viem, zamiesto jeho. Ja neviem, no. Takže bude sranda. Takže... Ideme to skúsiť. No ty jazdí. No, takže... Ja vám ukážem, jak sa viem peneboardovať. Jak sa nevie. Sa viem, no, takže neviem. Neposúvaj ma, sa bojím. Jau. Dobre, takže pre istotu toto nerobte doma. Susedka sa poteší. Ja vám potom na konci ukážem, jak sa to má robiť. A ja vás ukážem, dobre? On dole. Asi takto ísť. Takto. No. Vidíte? Konečne. A teraz, viete, jak sa dáva hore ten penibard? Takto, že... Jau, to je ušlo. Jau, je peta. Počkaj, ešte. Takto, 3, 4. Ukáž. A teraz vám ukážem, jak sa to má robiť. A teraz ukážte ten druhý. Počkajte, Ja si na to, jak sa dotknem. Počkaj. No, lepšie. A teraz vám ukážem, jak sa to robí. Takto nie. Užu. Prejdem skúsiť. Nie. Teraz sa to ukážem ja. Vidíte? Nesledujem ho, lebo to... Lebo to viem, že? Sa uráži, že som taký dobrý. Ty? Áno. Ty? Som kvalitnejší. Urobený z gumy. Baro, nemusíš mi rozbiť celý nábytok? Nemusím, no. No môžem. Teraz idem sa rozbehnúť. Teraz budeme narážať do jeho tašky. Nie, ale... Tan. Je. Taška. Je ťažká. Teraz vám ukážem, jak je v skilli. Ale počkaj, to bude nepotrebujem, som šmítla. To ja! Daj späť ťažku. Čo to na to frajera? Zakopenie. Skill. Číslo 1, 3. No tak takto sa to nejako robí. A musí sa skrapať. Dobre, takže toto by už asi stačilo. Čaute.